Dobrý deň všetkým, ďakujem pekne za pozvanie. Som naozaj prekvapený tou šírkou tém, ktoré tu dneska už zazneli a som teda rád, že aj za VŠE a Vysokú školu ekonomickú vieme prispieť do debaty. Samozrejme, akoby za nás, ako za ekonomickú univerzitu, možno náš prínos pre nejakú vedu v oblasti udržateľnosti nie je na tom, že by sme vyvíjali technológie, že by sme pomáhali naozaj možno v tých denných problémoch, ktoré tie firmy riešia. Na druhej strane, tam, kde vidím akoby našu hodnotu, je venovanie sa niektorým témam, ako napríklad ESG ratingom, reportingu firiem, pretože to je naša oblasť. A toto vlastne bude dneska aj predmetom prezentácie, ktorú som pripravil. A na začiatku si povieme trochu všeobecne k problematike ESG ratingov, koľko ich na svete existuje, aké sú ich rôznorodé aspekty, ako sa pozerajú rôznymi naozaj uhlami pohľadu na udržateľnosť firiem. Následne trošku viac sa priblížime tej téme divergencie tých ratingov, čiže dnes napriek tomu, že ich existuje množstvo, tak častokrát firmy vedia skorovať rozdielne skóre od 0 do 100 alebo akokoľvek v jednom než v druhom. Potom trošku vám predstavím nejaký výskum, ktorý sme robili na univerzite, ktorý sa pozeral na faktory, ktoré vlastne vplývajú u veľkých firiem na to, ako poctivo alebo ako dôkladne reportujú ESG témy. A taktiež by som potom predstavil ESG rating a nejaké závery, ktoré nám z neho vyplývajú. Začal by som možno takým jedným z mojich obľúbených citátov od výskumníka Berga z MIT, ktorý vlastne akoby hovorí, že to ESG ako téma dneska tiež je veľmi ťažké možno niekedy presne definovať, čo to znamená. Častokrát akoby firmy pod tým chápu, teda áno, je to životné prostredie, spoločnosť, riadenie spoločnosti, governance, je to nejaký ako nefinančný reporting, je to nejaká performance. A napriek tomu vlastne, že aj dneska vidíme, že po týmto naozaj vie skrývať kadečo, existuje greenwashing, firmy naozaj tento termín používajú v rôznych akoby konotáciách, tak napriek tomu celý ten trend, že firmy začali uverejňovať ESG dáta, nefinančný reporting, tak naozaj verím tomu, že prispieva pre spoločnosť, pretože máme viac dostupných dát o firmách, častokrát už existujú metodológie GHG protokol na uhlíkovú stopu, existujú metodológie na meranie diverzity. To všetko nám pomáha pochopiť lepšie, ako tie firmy vlastne fungujú a aký majú dopad na spoločnosť. Keď sa dneska pozrieme na ten landscape ako medzinárodných ESG ratingov, tak je naozaj bohatý. Máme MSCI, máme SAP, Moody's, Refinitiv, potom máme sektorové ratingy, ako napríklad GRESB pre real estate. A naozaj vlastne je to pomerne široká téma, veľa možností. A viem akoby aj z tej firemnej praxe, že je to naozaj ťažké sa v tom zorientovať pre firmy. A ťažké je si akoby vybrať, že mám nejaký budget, nejakú alokáciu kapitálu a teraz do ktorého sa mám zapojiť. Samozrejme, že častokrát je to akoby drivované nejakým spôsobom, čo dopytujú banky od firiem, alebo čo dopytujú stakeholdery, čiže nejaká dostupnosť kapitálu, dostupnosť dlhu, potenciálna dostupnosť, alebo respektíve nejaké renome voči ostatným stakeholderom, zákazníkom. Tie existujúce ESG ratingy, tak vlastne čo majú spoločné častokrát, tak sú to nejaké medzinárodné ratingy, majú globálny pohľad, porovnávajú firmy ako jednou metodológiou, je jedno, či je tá firma z Čiech, je jedno, či je z Ameriky. A taktiež, ako je povedať, že tie rozdielne prístupy tam naozaj existujú, že v rámci týchto ratingov, čo vám ukážem ďalších slajdov, existuje naozaj veľká divergencia, respektíve relatívne malá korelácia medzi tým, aké skore tam vedia firmy získať naprieč tými ratingami, keď sa zapoja paralelne do viacerých. K tej téme, akoby tej korelácie medzi ratingami, tak tu máme nejaké také tie najzákladnejšie alebo najznámejšie SAP Sustainalytics, Moody's, Refinitiv, KLD a tak ďalej. Tak vlastne tu môžete vidieť tabuľku, ako sú korelované tie jednotlivé oblasti ESG naprieč ratingami. V priemere vlastne z výskumu vyplýva, že tá priemerná korelácia je zhruba 0,54, čo ako viete teda nie je až taká veľká korelácia. A možno tá otázka je, že je to zlé, že tieto ratingy nekorelujú? A odpoveď je, že možno ani nie vlastne, pretože tiež aj ESG alebo udržateľnosť sa dá merať rôznymi spôsobmi a pokiaľ sa akoby transparentne povieme, čo meriame, tak môže byť rôzne prístupy. Môžeme sa pozerať na to, či ste transparentní v dátach, ktoré reportujete, ako máte performance, aký máte dopad, aké majú práve tie témy dopad na vás ako na firmu. Takže nie nutne je to zlé, ale je to realita, ktoré akoby čelíme. Čo sa týka tej divergencie, keď sa snažíme nejakým spôsobom akoby rozdeliť na tie dôvody, tak sú v podstate tri. Kategoricky je to rozdielny rozsah a zameranie, čiže vlastne čo sú vôbec nejaké body, ktoré sa v tom dotazníku alebo ESG ratingu pýtate tých firiem, to je zhruba 38% tej variability. Následne je to rozdielny spôsob merania nejaké tie konkrétnej oblasti, čiže pýtate sa na diverzitu a tu môžete merať napríklad, že na úrovni boardu, manažmentu,
na úrovni gender pay gapu, kopec rôznych akoby metrík alebo measurements, takže to naozaj spôsobuje tú najvýraznejšiu časť variability, 56%. A potom sú také akoby váhy taktiež, čiže môže byť, že pre niekoho diverzita je dôležitejšia v ratingu, pre niekoho je to napríklad lokálna komunita. Tieto akoby veci dokopy spôsobujú tú divergenciu. A len pre zaujímavosť, vlastne, keď si porovnáme credit ratingy, ako SAP Moody's a Standard & Poor a SAP, tak tie korelujú 0,92 v porovnaní s tými ESG ratingami, ktoré sú na 0,54. A to teda samozrejme dáva zmysel, lebo kreditové ratingy, tak oni merajú veľmi konkrétnu vec, a to je, že aké je vaše riziko ako firmy, že bezbankrotujete. Zatiaľ čo ESG ratingy merajú teda rôzne veci a to si treba akoby na rovinu povedať. V rámci toho výskumu na univerzite, ktorému sa venujeme, tak to je akoby jedna ukážka vlastne paperu, ktorý som napísal s kolegami. Sme sa pozerali na najväčšie firmy, top 100 veľkých firiem v Čechách a pozrieme sa na to, že aké charakteristiky tých firiem vplývajú na to, ako veľmi alebo kvalitne reportujú ESG. Z toho nám vlastne vzýšlo, že určite akoby veľkosť firmy je samozrejme dôležitá. Čím je firma väčšia, tým je väčšie zdroje typicky. Môže sa venovať, môže alokovať kapitál na to, aby robila nejaký poctivý ESG reporting. Čo nie nutne znamená, že tie malé firmy to nerobili, ale nemajú kapacitu častokrát to nejakým spôsobom plošne reportovať, nemajú čas a na to vyplňovať dlhé dotazníky. Takže je to niečo, kde je vidieť, že naozaj na veľkosti záleží. Potom profitabilita spoločnosti, tak tam vlastne sme videli, že firmy, ktoré majú vyšší profit, tak častokrát uverejňujú tiež viac informácií v oblasti ESG, a to hlavne v tej social oblasti, a tam akoby tá hypotéza môže byť práve taká, že je to nejaká legitimita tej firmy. Pokiaľ dosahujú nejakú naštandardnú návratnosť, profitabilitu, tak potrebuje komunikovať s stakeholderom, že to nerobí akoby nejakým negatívnym spôsobom alebo nejakým spôsobom nevytvára negatívne externality. Taktiež veľmi dôležitý aspekt je tá ESG senzitivita odvetví, čiže naozaj záleží, v akom odvetví sa firma nachádza. Tam tie silno regulované odvetvia ako telko, energetika, financie a poisťovníctví, tak tam vidíme naozaj, že tie hodnoty priemerne sú vyššie, čo akoby dáva zmysel, pretože častokrát tieto entity sú ako aj public interest entity v Non-Financial Reporting Directive, takže museli už akoby reportovať aj historicky od 2016. do 2017. Takže toto je nejaké akože východisko, z ktorého sme vychýlili s týmom, že ideme možno teraz merať už ESG rating na väčších firmách, než bol náš pôvodný paper. Takže sme prišli s metodológiou. Vytvorili sme dotazník pre veľké a malé a stredné podniky, ktorý sme akoby metodologicky poňali tak, že sa budeme teda firiem pýtať našou metodológiou SMT-PNP, či firma má stratégiu pre oblasť a následne, či v tej oblasti konkrétne meria nejaké veci, aké má ciele, aké má projekty a procesy. Pretože veríme, že pokiaľ napríklad niekto sa venuje téme uhlíkovej stopy, tak by to nemalo byť iba o nejakom ako deklaratívnom vyjadrení stratégií, malo by to byť merané, mali by byť nastavené ciele a mala by firma vedieť aj odreportovať, čo konkrétne urobila a aký to mal dopad. Takže toto si myslím, že je pomerne akoby unikátny, možno zjednodušený pohľad, ako sa na to venujeme, ako to vieme aj odkomunikovať firmám v rámci Čiech, že toto je dôležité, uchopiť to naozaj strategicky a komplexne. Pre zaujímavosť, náš ESG rating v Čechách, vlastne už to bol druhý ročník, 2023, podarilo sa nám zapojiť 135 veľkých firiem, zhruba 17% HDP tých firiem, 2,7% populácie pracujúcej. Snažíme sa fungovať takým spôsobom, že oslovujeme vlastne čo najviac veľkých firiem, snažíme sa ich zapojiť. Samozrejme chápeme, že tie veľké firmy majú spojené nejaké akoby náklady časové a tak ďalej, takže naozaj sa nevie každý zapojiť, ale z tých, ktorí sa zapojili, tak vidíme naozaj aj spätnú väzbu, že im to pomáha pochopiť a lepšie uchopiť to, čo musíme venovať a urobiť si nejaký checklist v rámci ESG. Pre zaujímavosť túto taký grafik, to je rok 22, som sa preklepol, keď som ho vytváral. Je to porovnanie, že koľko firiem v našom ratingu reportuje plný rozsah 1 až 3, skop 1 až 3 GHG, emisí skleníkových plynov. Ako vlastne môžete vidieť, tak naozaj vidíme akoby naozaj rastúci trend, že firmám darí čím ďalej tým viac naozaj reportovať plný rozsah uhlíkovej stopy. Samozrejme najväčší problém je so Scope 3 s dodavateľským reťazcom, s LCA, analýzami a tak ďalej. Tam firmy ešte stále s tým bojujú, ale určite to akoby nevyhnutný predpoklad aj v rámci CSRD, že vidíme tú konvergenciu a predpokladám, že tento rok to už bude aj viac ako polovica firiem určite, ktoré sa zapoja tých veľkých. Taktiež k téme diverzity by som sa možno vyjadril. Tam vlastne vidíme, že tá téma rastie na dôležitosti. Dlhodobo v Českej republike akoby zastúpenie žien v predstavenstvách verejne obchodných spoločností je menšie ako OECD priemer. To je ako bohužiaľ pravda, normatívne, či to je správne alebo nie, tak sa nechcem vyjadrovať. Každopádne vieme, že
nástroje ako kvóty, tak s tými častokrát firmy proti ním bojujú, ale stratégie a počet firiem, ktorí majú nejakú stratégiu, ako keby zvyšovať počet žien v manažmente alebo v bordoch, tak naozaj narastá to percento a v tomto roku sme už videli 29% firiem, ktoré naozaj nejakým spôsobom explicitne spomínajú gender pay gap alebo nejakým spôsobom rozvoj zastúpenia žien v manažmente. Tu len pre ukážku posledné 3 slajdy, už budem končiť. Životné prostredie, nejaké zhrnutie nášho ratingu, tak to vlastne vyzerá ten výstup. Typicky firme odovzdávame podobný report, kde vidí, ako skoruje tá firma samotná, vie sa porovnať akoby s priemerom za odvetvie, v priemerom za Českú republiku, a taktiež akoby za spoločnosť a za riadenie spoločnosti. Keďže som už mimo času, tak budem končiť. Kľudne, ak by ste mali akékoľvek dotazy ohľadom metodológie, ohľadom toho, ako fungujeme, alebo by ste sa chceli dozvedieť viac, tak neváhajte sa sa zastaviť, rád vám o tom porozprávam. A možno ešte taký malý cliffhanger, vlastne aj tento rok plánujeme s kolegami mať ESG rating 2024, akurát finalizujeme prípravy, takže sa môžete tešiť a pokiaľ vás to zaujíma, tak si potom aj pozrieť na internete. Ďakujem pekne. Ďakujem veľmi pekne, to bol Ivan Balog z Vysokej školy ekonomickej v Prahe. Tak skúsme sa pozrieť na otázky ESG reportingu. Tak, kolegynka má. Tak. Dobrý deň, ja budem ešte hovoriť po slovensky. Mňa by zaujímalo, ak ste zmieňoval teraz na konci ten benchmarking, tak ten je iba v rámci vlastne tých firiem, ktoré sa účastnia toho vašeho prieskumu, alebo máte nejaké data z ďalších externých prieskumov? Ďakujem. Áno, ako porovnáme v tom benchmarkingu pre tie firmy ten ročník, firmy, ktoré sa zapojili, nech vidia akoby to zrovnanie, v podstate hlavne. S tým, že akoby, samozrejme, pokiaľ tie firmy nás chcú nejakú spätnú väzbu následne, tak vieme im dať nejakú konzultáciu, vieme im dať aj iné benchmarky, ale akoby nedáva možno zmysel porovnávať tie čísla naše oproti nejakému inému ratingu práve kvôli tým rozdielnostiam, ktoré som spomínal v tom metodologickom meraní. Takže preto akoby ukazujem iba to, čo je náš rating ten rok, ostatné firmy versus tá benchmarkovaná.